Mačka, s ktorou sa rozhodne nebudete nudiť. Rada sa hrá, má rada spoločnosť a patrí medzi najaktívnejšie plemená mačiek. V neposlednom rade zaujme tiež svojím divokým vzhľadom. Dnes si predstavíme abesínsku mačku, známu tiež pod názvom habežská. Pôvod abesínskych mačiek je do dnešného dňa nejasný. Podobajú sa na mačky vyobrazené na sochách a malbách zo starého Egypta. Za ich domovinu sa považuje Abesínia, nazývaná tiež Habeš, ktorá je dnešnou Etiópiou. Najnovšie výskumy DNA však poukazujú skôr na to, že predkovia týchto mačiek mohli mať bližšie skôr k Ázii než k Afrike, a to konkrétne k pobrežiu Indického oceána v juhovýchodnej Ázii. Na začiatku 19. storočia priviezli britskí vojaci vracajúci sa z vojny v Habeši tieto mačky do Veľkej Británie, kde sa začalo s ich chovom. Prvou známou abesínskou mačkou bola mačka Zula, ktorá sa považuje za zakladateľskú mačku plemena. I keď sa vtedajšie abesínske mačky od tých dnešných dosť odlišovali, všetky mačky tohto plemena mali pre ne dodnes charakteristický ticking, ktorý sa podobal zajačej srsti. Na ich kríženie sa používali aj iné mačky, niektoré zdroje uvádzajú napríklad siamské či barmské mačky. Postupne sa chov abesínskych mačiek rozšíril aj do iných krajín, v roku 1934 sa dostali do USA a postupne aj do iných odľahlejších štátov. I keď druhá svetová vojna značne negatívne ovplyvnila chov týchto mačiek, plemeno našťastie nezaniklo a nebolo zničené ani vírusom mačacej leukémie v 60. rokoch v Británii a ani genetickými problémami v USA v 70. rokoch. Posledné menované komplikácie boli zapríčinené kvôli príliš nízkemu počtu chovných zvierat v Amerike. Abesínska mačka sa postupne dostáva do povedomia čoraz viac aj u nás, ale oveľa viac sa o nej dozvieme v chovateľskej stanici Nefertiti Paws. Ahojte, sme chovateľská stanica s názvom Nefertiti Paws, ktorá sa zaoberá chovom abesínskych mačiek od roku 2017. Abesínske mačičky sú stredne veľké plemená, majú od 2,5 po 4 kg. Abesínky si dodnes zachovali svoj divoký vzhľad. Majú veľké mandľovité oči, ktoré môžu byť žlté, jantárové alebo zelené. Majú veľké, široké uši, tenký a dlhý krk, svalnaté, elegantné telo na dlhých nohách s malými labkami. Vyzerá, ako keby stále chodili po špičkách. Majú dlhý chvost, srst majú veľmi kratučku. Cez chrbát im prechádza tmavší pruh, ktorý im končí až na chvoste. Majú tickingovú krátku srst. Ticking znamená, že na každom chlpe majú 2 alebo 3 pruhy farby. Abesínky poznáme v 4 farebných prevedeniach a to je taká najpopulárnejšia farba rudy, u nás známa ako divoko sfarbená. Potom je to farba sorel, takzvaná červenohnedá, modrá alebo faun. Abesínky ma zaujali hlavne kvôli ich energickosti, sú veľmi inteligentné, dokážu sa naučiť rôzne kúsky, sú veľmi priateľské. Veľmi vymýšľajú a premýšľajú, čo by urobili, čo by zničili, vymysleli. A celkovo je to jedno z najaktívnejších plemien mačiek. Sú určené rozhodne pre ľudí, ktorým nevadí ich energickosť, ktorí sa s nimi radi pohrajú a oni ich za to budú s radosťou prenasledovať celý deň, pretože sú veľmi spoločenské. Veľmi radi sa maznajú. Také typické pre abesínske mačky je, že prídu a oprú si svoju hlavičku o hlavu človeka. Neradi sa držia na rukách a sú automaticky pripravené dostať sa vlastne z toho vášho zovretia a zoskočiť na zem. Preto nie sú vhodné pre malé deti, ale skôr pre také väčšie odrastené, aby sa s nimi mohli pohrať. Veľmi dobre si vychádzajú so psami alebo s inými mačkami, ktoré sú rovnako aktívne. Nemajú sa radi s plemenami, ktoré sú také kľudnejšie, pretože im idú veľmi na nervy a vadí im proste tá ich aktivita. Neodporúčam ich ku malým zvieratám, ako sú napríklad hlodavce a vtáky, pretože sú veľmi dobrí lovci a nemuselo by to dopadnúť podľa predstav majiteľa.
Keď si chcete zaobstarať abesínsku mačičku, budete potrebovať vysoké škrabadlo, pretože veľmi radi vyskakujú a behajú, zdržiavajú sa vo výškach. Ďalej potrebujú veľmi veľa hračiek. Hrajú sa úplne s čímkoľvek, kdekoľvek, akokoľvek. Veľa sa pri nich aj nasmejete, pretože veľmi radi vyskakujú, váľajú sa, búchajú labami a robia to pre svoje potešenie. Nedovolia vám ani pozametať, pretože hra s metlou im príde veľmi vtipná. Na ich obľúbený pamlsok ich viete naučiť rôzne triky. Kvôli tomu, že sú veľmi inteligentné, tak vedia sa naučiť podať vám labku, urobiť otočku, sadnúť si, ľahnúť, poprosiť, rôzne preskakovačky a čo vás len napadne. Tým, že majú abesínky krátku srst, neznamená, že sú vhodné pre alergikov. Práve naopak, tým, že je to divšie plemeno, majú viacej alergénnych látok, na ktoré sú ľudia alergickí. Alergia na samostatnú srst ako taká nie je. Alergie sú na mačacie sliny, ktoré obsahujú alergénne látky. A tým, že sa mačičky lížu, dostávajú tieto látky do svojej srsti. A samozrejme, my keď ich hladkáme, tak to spôsobuje alergické reakcie. Čo sa týka ich srsti, majú veľmi jednoduchú údržbu, stačí ich občas prečesať hrebeňom, ktorý má veľmi riedke a kratučké zuby, pretože tým, že majú krátku srst, tak nie každý hrebeň ich dokáže vyčesať. Čo sa týka stravy, abesínske mačky sú veľmi dobrí jedáci, ale hlavne obľubujú surové mäsko. Čo sa týka granul, začínajú ich jesť dosť neskoro a sú prípady, ktoré nezačnú tie granulky papať vôbec. Abesínske mačičky sú náchylné na zápaly ďasien a zubný kameň, preto treba venovať väčšiu pozornosť práve zubom alebo pri pravidelných očkovaniach treba dať skontrolovať veterinárovi. Ak uprednostníte mačičku s preukazom pôvodu, vyhnete sa aj genetickým chorobám, ako je PK a PRA, na ktoré dávajú abesínky chovatelia testovať a navyše budete mať istotu, že budete mať pravú abesínsku mačičku s ich typickou divokou povahou. Abesínky sú vhodné pre ľudí, ktorí sú na takej divokej nôte, majú radi tú ich aktivitu, energickosť, nevadí im, že celý deň budú behať, chodiť za nimi, poprípade nebude im vadiť, že sa s nimi pohrajú. Naopak nie sú vhodné pre ľudí, ktorí hľadajú mačičku typickú na maznanie, ktorú budú držať v rukách, hladkať, budú očakávať, že bude pri nich sedieť a spať, pretože abesínky rozhodne takéto nie sú. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, kanál odberom a vidíme sa na budúce.